Aké jednoduché veci môžu zmeniť náš život. Nepí kávu ani čierny čaj 2 týždne. Budeš lepšie spať. Nejedz v noci, usínaj s prázdnym žalúdkom. Budeš mať veselšie sny. Budeš vstávať v lepšej nálade. Nepridávaj do jedla soľ a čierne korenie. Nasýť sa 2-3 krát malými porciami jedla. Prestanú sa ti tvoriť opuchy a schudneš. Nepí limonády, perlivé vody z obchodu. Často sa napí čerstvej vody. Pri chôdzi a sedení maj stále vzpriamený chrbát. Vylepší sa ti pamäť. Aspoň hodinu pred spaním vypni televízor, počítač aj mobil. Telefonuj a komunikuj cez internet iba keď je to nutné. Keď dostaneš chuť na cigaretu, siahni po jablku alebo vypi 2 poháre vody. Ak sa chceš do niečoho pustiť, čo ťa zaujíma, urob to hneď a vynechaj dlhé premýšľanie. Usmej sa pokaždé, keď sa ti zachce. Svet sa ti začne usmievať v ústrety. Skús sa prejsť v prírode plnej zelene, stromov a veľmi často. Dýchaj zhlboka a pomaly. Ži pre prítomnosť. Predstavuj si šťastný život tu a teraz. Rob pravidelne svoje záľuby, napríklad nejaký šport, tanec, maľovanie a tak ďalej. Vôbec nevadí, či si v tom dobrý, dobrá. Urob niečo odlišné. Čo je dôležité v tvojom živote? Je to napríklad láska, šťastie, rodina, smiech, rešpekt, zdravie a tak ďalej.